Mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že uau, jedný tak, jedný tak. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Svetová zdravotnícká organizácia už dlho a nielen ona upozorňuje, že rastúca odolnosť baktérií a mikroorganizmov vo všeobecnosti voči antibiotikám je veľkým rizikom pre zdravie ľudstva do budúcnosti. A tá budúcnosť možno nie je až taká vzdialená, skôr možno môžeme hovoriť už o prítomnosti, pretože prejavy tej odolnosti voči antibiotikám pozorujeme už teraz. Výskumom tohto fenoménu sa zaoberá naša dnešná hostka, ktorú vítame v 24 podcaste, ešte poviem moje meno. Moje meno je a tou hostkou je Jaroslava Sokolová z Ústavu mikrobiológie a prevencie infekcií Zdravotníckej fakulty Trnavskej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. E, poďme si najprv vysvetliť možno ten termín, ono sa tomu hovorí antibiotická rezistencia. Áno, presne no, čo tak. Čo to znamená? Tak je, to, je to v podstate odolnosť, rezistencia aj odolnosť mikroorganizmov, ktorú si vytvoria na antibiotika, ale nemusia to byť len antibiotika. Do skupín v podstate týchto látok patria aj iné také bežne používané látky, patria sem dezinfekčné látky, konzervanty, ktoré používame s ním hovorím ako keby, že to sú biocídy, možno aj ten pojem tak verejnosť pozná. A sú to teda nejak všetky látky, ktoré aj medzi sebou tie samotné baktérie produkujú, lebo oni medzi sebou súťažia v tom v tom životnom prostredí a každá chce prežiť a teda nejaké látky produkujú, aby jedna získala nejakú konkurenčnú výhodu v tom prostredí a iných bolo veľa raz tej druhej. A tento vlastne fenomén bol využitý aj pri objave antibiotík, takže ono len antibiotika používame väčšinou na liečbu infekcií, mm -hmm. tak tak preto ten, tento, asi táto skupina je taká najviac populárna a je vždy spojená, že keď je rezistencia, tak potom vznikne nejaké ochorenie, ktoré nevieme liečiť a to je pre verejnosť už potom aj veľmi zaujímavé, pretože zrazu tí pacienti nemajú liečbu alebo dokonca zomierajú a to už v podstate v súčasnosti dnes uh, ne, je už bežný, bežný fakt. Uh, v, v podstate vo všetkých nemocniciach, že máme neliečiteľné typy baktérií, ktoré veľmi odolávajú, alebo po prípade už úplne odolávajú, nielenže veľmi, alebo celkom odolávajú liečbe, ktorú máme k dispozícii. No, antibiotika je veľmi široký pojem, e, to znamená, že treba z tie najodolnejšie baktérie na ne nezabera nič. Áno, teraz zo skupiny baktérií v podstate máme také dve veľké skupiny. Podľa toho, ako ich vieme farbiť mikrobiológovia na miskách, takzvané, že gram negatívne a gram pozitívne. A ono ešte, tak keď sa pozrieme 20 rokov dozadu, tak najmä sa hovorilo o mesožravé, boli vlastne napríklad stafilokoky, streptokoky, tie gram pozitívne, to boli tie, také, také tie top baktérie. Aj, aj tá, Tie, ten výskum sa úplne koncentroval a vyšlo mnoho produktov a teda v podstate na dne máme aj dobrú liečbu v súčasnosti. A tie gram negatívne, oni trošku tak nejako neboli tak povšimnuté a oni začali ako keby vystrkovať rožky a najmä za posledných 20 rokov enormne stúpla rezistencia práve u gram negatívnych baktérií. Napríklad taká baktéria Escherichia coli, ktorú máme všetci v čreve. My sme vám urobili teraz tampon rekta alebo vám. Určite ju tam nájdeme, ale v podstate ona bude citlivá, bežná, ktorá ju potrebujeme, ju mať aj, v, aj v, našom, v našom traviacom trakte ale na druhej strane v takej ráne pacienta, keď sa dlhodobo pohybuje v nemocničnom prostredí, môže nabrať takú rezistenciu, kde napríklad už máme iba jedno jediné antibiotikum kolimicín, ktoré na ňu uh -huh. zaberie. Takže to sú také extrémy, že v podstate na jednej strane tej baktérie je veľmi veľa všade a ona môže byť citlivá, ale v určitých prostrediach, ktoré tomu prajú, napríklad nemocnice, sú to prostredie, kde môžu sa združovať práve takéto rezistentné. A to by človek formy. nepovedal, hovoríte, že nemocnice, to by človek že to bude prostredie, absolútne bezproblémové. <laughs> Áno, tu si všetci ľudia myslia, ale hneď keď vstupujete do nemocnice, máte vlastne riziko, že dostanete nejakú infekciu, minimálne tých 10 až 20 To je, ako, to je, to je dosť vysoké riziko. A hlavne, že dostanete nejakú infekciu, takzvanú nemocničnú. A nemocničná infekcia alebo nosokomiálna je vždy spojená asi pravdepodobne aj s rezistentnou baktériou, aj keď sú aj také, ktoré nespôsobujú rezistentné baktérie, ale z 80 áno. Čiže tieto, dva, tieto dva, dva takéto nežiaduce udalosti tej zdravotnej starostlivosti, ktoré sa môžu vyskytnúť, sú vždy spájané aj s tými rezistentnými baktériami. A samozrejme, oni môžu byť dôsledkom či už aj chýb na strane pacienta že napríklad e, po hospitalizácii nedoberie tie antibiotika, ako má mať. Napríklad, že príde nejako nepripravený na operáciu, e, neoposluchne ne, tie veci, ktoré má robiť v tom predoperačnom režime. A potom samozrejme nastavenie aj toho zdravotníckeho zariadenia, lebo tam je veľmi veľa faktorov, ale také tri úplne také najdôležitejšie veci, že prečo tie infekcie a prečo tie rezistentné baktérie sú, sú to, že čoraz viacej liečime pacientov, ktorí sú veľmi ozaj vo vážnom stave, kritickom, ozaj sú imunokompromitovaní, vážni, takí pacienti by možno možno ešte pred 20-10 rokmi zomreli, ale dnes ich vieme liečiť, ale agresívne. Veľa invazívnych metód používame tým pádom, diagnostických, teda ideme fakt, do pacienta dávame rôzne nástroje, hadičky, katetre, ventilujeme ako pri covid a tak, je to invazívna liečba. A pri tomto všetkom tie baktérie rezistentné, keď tam sú v tom prostredí, lebo sa tam používa veľa antibiotík, veľa dezinfekcie a oni vtedy v podstate sa začínajú brániť. A istá čas, isté populácie sa odvodzujú také, ktoré sa veľmi dobre vedia brániť. A potom, keď my e, v podstate, zničíme tie citlivé baktérie, tak práve tieto rezistentné majú priestor a oni sa tam potom vyskytujú. Takže rezistentné baktérie, tí ťažko chorí pacienti a tie invazívne metódy, ktorými otvárame toho pacienta alebo teda tie vnikáme do pacienta, tak takto môžeme prenezať tie mikroorganizmy. Neviem, či to teda dobre poviem alebo dobre chápem. Je to možné aj tým, že v tých nemocniciach práve tie baktérie majú najlepšie podmienky na tréning odolnosti? Áno, v podstate my ich trénujeme a veľmi efektívne ich trénujeme. A nie sú to len to, že dávame teda im, nech sa páči, vyberte si, aké antibiotika, ale my v podstate niekedy aj veľmi zle robíme prevenciu, aby vôbec takéto baktérie sa šírili. Častokrát najmä krajiny toho východného bloku nemajú úplne implementované a, takéto napríklad preventívne týmy, ktoré bojujú proti infekciám, ako bežne v škandinávskych nemocniciach alebo v nemocnice v, v, západnej Európe, v Amerike, v Japonsku sú. Čiže sú to ľudia, ktoré sú štyri členné týmy, ktoré ozaj hľadajú, robia tzv. screeningy, robia rôzne opatrenia, hľadajú nielenže už infikovaného pacienta, ale hľadajú už aj takého, ktorý je len kolonizovaný. Bo to je druhý veľký problém. Mm. Že môže prísť do nemocnice, alebo môžete sa stretnúť s hociakým človekom, ktorý úplne je zdravý ale on môže napríklad vnútri vo svojom tele, napríklad v tom čreve, nosiť takýto rezistentný patogén. Často to môžu byť cestovatelia, ktorí sa vracajú z krajín, kde je vysoký výskyt takýchto baktérií. India, Pakistan, podobné krajiny. A to je zase spojené s druhým fenoménom, že vo väčšine týchto krajín majú farmaceutické firmy výrobu, antibiotík. A moc nič im nehovorí odpadové hospodárstvo a teda nejaké <laughs> splňanie noriem. A jednoducho z týchto fabrík ide veľké množstvo odpadu voľne do, do, prírody. A jednoducho to tiež je veľký fenomén, pretože sa určité subinhibičné koncentrácie antibiotík dostávajú do voľného prostredia. Subinhibičné znamená, čo skúste že, to preložiť? Že sú to vlastne koncentrácie, minimálne koncentrácie antibiotík. A to je to najhoršie. Poviem to aj na takom lepšom príklade, čo bude aj ľuďom bližšie. No. My veľmi všetci vieme dobre, že hygiena rúk je taký úplný základ, že máme si umývať ruky, aby sme teda nedostali nejakú infekciu. A veľmi populárne sú dezinfekčné mydla. Na tie dezinfekčné no, mydla, každý teraz bola, bola pandémia a sme to nakupovali. A v podstate už pred niekoľkými rokmi americká FDA um, povedala výrobcom dezinfekčných mydiel, že keď chcú deklarovať, že tie mydlá majú lepší účinok ako obyčajné mydlá, musia to dokázať štúdiami. A robili sa rozsiahle práce a zistilo sa, že vôbec to tak není. že naopak, väčšina dezinfekčných mydiel obsahuje subinhibičné takéto nízke Nebatomne. koncentrácie malé týchto látok, ktoré v podstate veľmi stimulujú baktérii k rezistencii ono v podstate ten účinok dezinfekčného mydla, keby máme ho mať aspoň nejaký, tak to mydlo minimálne 2,5 minúty musí pôsobiť na rukách. Ten postup musí byť taký do... A to nikto jednoducho nerobí a my väčšinou spláchneme to mydlo aj s tou nízkou koncentráciou tej látky do umývadla. No a tu je veľký problém, pretože v tom umývadle on stimuluje tie baktérie, ktoré tam sú, lebo kvázi umývadla alebo sifóny sú koncové časti odpadovej rúry, uh -huh. teda kanalizácie. Uh -huh. A to je to spojenie tých veľmi veľmi odolných baktérií so svetom. Najviac vnímame tento problém v nemocnici. Naše centrum sa aj veľmi významne touto problematikou zaoberá, že sledujeme práve alebo izolujeme z nemocničných sifónov takéto baktérie, ktoré v podstate majú všetky tie gény rezistencie, alebo v podstate nachádzame tam všetky formy baktérií rezistentných, ktoré dneska máme, multiresistentných, ktoré napríklad sú citlivé na jedno antibiotikum. Dokonca aj taká baktéria, ktorá tvorí spóry Clostridium difficile a spôsobuje hnačku u pacientov, tzv. postantibiotickú, aj tu sme tam našli. Takže tieto baktérie sú tam a ono je to veľký problém. Napríklad v nemocnici, keď si ide zdravotník poumývať ruky a pustí vodu, tak v podstate tá voda z toho perlatora ide rovno do toho sifónu a ono sa spraví tzv. splashing tých baktérií a on to má všade na oblečení. Rozprskne sa to. Rozprskne mm -hmm. sa. Rozprskne sa do ovzdušia. No a keď si zoberiete, že väčšina našich nemocníc uh, m, sú štandardy možno ani nie naše garzonky ktorá v podstate má všetko pokope, viete, máte umývadlo, kúpeľňu, jednu izbu. Ano. A to je v podstate nadštandardná izba <laughs> v nemocnici a je to všetko veľmi blízko. A keď sa tieto umývadla, aj tie sifony, perla, dobre neudržujú, tak tam sa nám to všetko hromadí. A najhoršie je to je, keď je to na tej jednotke intenzívnej starostlivosti. Napríklad v Bone, v Nemecku, v univerzitnej nemocnici, v Švajčiarsku, aj takisto v Holandsku, v Švajčiarsku, v Ženeve sa touto témou tiež významne venujú. Máme aj spoluprácu s týmito pracoviskami a oni v podstate už dlhodobo riešia na úrovni veľmi vysokých techník, sekvenujú tieto patogény z týchto umývadiel a zistili, že to je veľký rezervoár rezistentných baktérií v zdravotníckých zariadeniach a následne odpadová voda, ktorá odchádza a nielen z nemocníc, ale vôbec aj z výroby napríklad veterinárnej produkty, to je, to je ďalší veľký fenomén a problém. Takže ale my, my ja najviac teda sa bavím o tých nemocniciach, lebo tie nemocnice to je to je taká moja téma. A tam jednoducho musíme niečo vymyslieť a si najlepšie bude teda komplexne, sa, komplexne sa zamyslieť nad tým, ako budeme stavať do budúcna nemocnice. Lebo toto by malo byť zapracované, toto tí inžinieri stavební, ktorí v súčasnosti stávajú, a to je veľká téma na Slovensku dnes, mm -hmm. pretože ideme stavať nové nemocnice a mali by sme uh, tie nové koncepty do toho vniesť. A rieši to niekto? Alebo zaoberá sa tým niekto? Snažíme sa popularizovať. sa. No okrem, okrem vás samozrejme, ale. <laughs> uh, napríklad konkrétne ja pracujem aj v, podstate v nemocnici v Tenav a snažíme sa zapracovať teda, ak nám teda odklepnú nejaké financie na tú novú nemocnicu, o čo sa veľmi uchádzame, tak my sme všetky tieto koncepty nové zapracovali, ale ono to je vždycky veľký problém, lebo sú to nové veci a všetko si vyžaduje nejaké investície a peniaze a ono je to, tá prevencia je vždycky beh na dlhé trate uh -huh. a nikto nevidí ten koniec. Ten koniec uvidia až tí koncoví uživatelia za niekoľko rokov a v podstate tie financie nebudú hneď ušetrené, ale dlhodobo určite áno. A dá sa toto to technicky rieši, to, čo ste nám určite, popisovali? Určite, určite sa dá, dokonca aj VHO, Svetová zdravotnícka organizácia, už má taký manuál, ako v zdravotníckých zariadeniach lokalizovať napríklad umývadla. Taký úplný základ je napríklad, aby ten perlátor presne nemieril do toho sifónu, teda mal by byť trochu dlhší, nemal by robiť taký, taký ten aerosol, teda mali by to byť špeciálne perlátory, ktoré v podstate neuvoľňujú aj do vzduchu veľa aerosolu. Uh -huh. Ten prúd vody by mal byť nastavený na určitý, teda tiež na určitú silu, aby v podstate nebol ani príliš veľký, ani príliš malý. No a sú dokonca také zariadenia, ako sú samodezinfekčné sifóny, ktoré v podstate dokážu na princípe termickej regulácie a ultrazvuku bez akejkoľvek chémie dezinfikovať sifón. V súčasnosti sa to rieši napríklad, tak, že sa dávajú chlorové nejaké tablety alebo sa dávajú nejaké iné dezinfekčné látky, ale to je vždycky iba krátkodobé. Čiže my by sme potrebovali kombinovať aj niečo iné. Len samozrejme, bežný sifón stojí možno 20-30 eur a samodezinfekčný stojí 3000 eur. Jej, no to a takže to už je niekde inde. Problém, potom. No. A to treba samozrejme, koncept ten celý treba dať do toho technického riešenia, keď sa nemocnica stavia, pretože inak to nepôjde a v tých starých budovách, ktoré máme dnes na Slovensku, určite nie. No veď práve, že toto asi je naozaj, že na, na tých nových nemocniciach, ktoré by snáď mohli niekedy stať. Áno, snáď niekedy a zase musí byť pritom človek, ktorý v podstate je odborník na problematiku hygieny a epidemiológie a nevždy sa na týchto ľudí myslí a ono potom väčšinou to zlé stavebné riešenie dobieha dobieha lekárov a potom zrazu sa im kopia infekcie, nemôžu príjmať pacientov, chirurgovia nemôžu otáčať na lôžkach a vtedy my sme volani, ale už potom s tým, my s tým nič už neurobíme. Veď práve vy ste spomínali, že pôsobíte aj v Trnavskej nemocnici a tá teda má historické budovy. Áno, teda, máme... sú tam aj nejaké moderné, ale väčšinou to je teda dosť historické. My máme, máme, máme veľmi, my, ako ja mám to veľké šťastie, na jednej strane máme veľa roboty práve kvôli tomuto konceptu, že máme staré budovy, ale zase na druhej strane veľa sme sa na tom naučili. Mm -hmm. Pretože keby priete do hotového, nového, pekného, musíte to akceptovať. A takto my sme vždy hľadali riešenia a konec koncov aj v podstate na tieto kolonizácie sifónov sme prišli sami. A zase na druhej strane, ono aj v tých sifonoch rastie nejaká iná mikroflóra, ktorá dokáže potlačať tú rezistentnú. A vieme dokonca, že vieme pripraviť tzv. vírusy, baktérie, bakteriofágy, ktoré by sme vedeli aplikovať na miesto dezinfekčných látok do tých sifónov. A práve tie baktérie, ktoré sú tam, my potom môžeme študovať a viacej nejakým spôsobom sa nimi zaoberať a hľadať také ekologickejšie možno spôsoby, ako len používať nejaké chemické látky. A na to je tiež jeden veľký rozpracovaný koncept, ktorým síce my sa nezaoberáme, ale aj na Slovensku určite pôsobia výskumníci, ktorí by aj v tejto problematike určite vedeli urobiť seriózny výskum. Ale potom sme už pri tom, že do vedy netečie toľko peňazí, ako by malo u nás a my sme potom odkázaní skôr na spoluprácu s inými pracoviskami, ale myslím, že aj v tomto smere sa to už zlepšuje a tých nápadov je ozaj veľa. No a práve aj takéto prostredie možno historických budov a možno nejakého konceptu, kedy sa musíte veľmi obracať, aby ste prišli na nejaké mm -hmm. efektívne riešenie, vám dáva návody, že v podstate toto není problém u nás, lebo keď sa pozrieme celoeurópsky, je viacej tých starších nemocníc ako tých nejakých novopostavených, tých môžeme ozaj porátať na prstov mm -hmm. ruky. Spomínali ste, tak nenápadne ste nám opísali teda asi čím sa zaoberáte. Ja som sa chcel spýtať že na ten, na ten váš výskum, teda pochopil som, že jedna, jeden, jeden z tých smerov je práve no tie sifony, mm -hmm. tak, tak to poviem, tie kolonizácie e, sifonov baktériami, ale nie je to len jediný smer. Nie je to len to. My sme v podstate k tomuto sa dostali takou jednou veľkou štúdiou, na ktorom sme spolupracovali s Národným referenčným centrom pre mikrobiológiu životného prostredia s pani doktorkou Sirotnou, ktorá dala ako veľkú zelenú aj starším hygienikom tejto štúdii, hlavným hygienikom, pretože ono na Slovensku sme mali síce dáta o baktéria, ktoré sa získavajú od pacientov, keď sú chorí, že sú rezistentné, to sme vedeli. Ale potom existuje mikroorganizmy, kedy v podstate sú izolované z prostredia. A to prebieha tak, že máme určitý štátny zdravotný dozor v rámci regionálnych úradov verejného zdravotníctva a tí chodia na tzv. stery. To všetci poznajú, chodia pozerať, že či sa dobre dezinfikuje, udržuje to prostredie nemocnic. A oni v podstate odoberú veľké kvantum materiálu a tam sa vždy zistilo, že je to napríklad enterokok, ale my sme nevedeli, či je to rezistentný, citlivý. A my sme v roku 2015 rozbehli taký projekt, že sme tieto baktérie teda, začali testovať ešte tedy s profesorom Krčmerým na rezistenciu a zistili sme, že zhruba 40 z týchto bakterií, ktoré sa izolujú, sú rezistentné a niektoré sú teda významné patogény. A presne sme vedeli aj z akých miest. A na základe toho teda sa rozpracovávajú koncepty lepšej prevencie napríklad v nemocniciach. A my si to v podstate hovoríme v tej našej skupine hygienickej, že v podstate kde treba pridať, čo treba lepšie. Napríklad, poviem príklad, veľmi, je, veľmi sú slabo vybavené naše endoskopické ambulancie umývačkami na reprocesing endoskopov. Ten sa robí stále u nás ručne a vo svete je ten trend, že už by sa malo prechádzať na automatizáciu a teda používať na to, ako keď máte doma, viete umyť aj riad ručne, ale viete mm -hmm. ho dať do umývačky a už dneska, keď si mm -hmm. niekto robí kuchyňu novú asi každý si tú umývačku kúpi, tak práve takýto nejaký možno tí noví gastroenterológovia, keď už si budú zakladať ambulancie, toto by mal byť štandard. Ale aj to niečo stojí a to niečo im proste sa musí teda vrátiť tá investícia a túto by mali poisťovne sa zamyslieť nad tým, že či nie je lepšie investovať do vybavenia napríklad aj týchto profesionálnych umývačiek, ktorá možno stojí 1,20 tisíc, ale liečba jednej napríklad, ja neviem, hepatitidy C alebo iných infekcií, ktoré sa takto môžu preniesť, môže byť rádo o niekoľko miliónov vyššia. Uh -huh. Ale opäť je to ten beh na tie dlhé trate, ale tá prevencia v každej jednej krajine, kde sa robí a kde sa robí dobre, tak je to viditeľné. Keď si aj kliknete napríklad mapy Európskej, Európskeho centra pre kontrolu infekcií, tak si pozrite rezistencia v Európe a vidíte taký fenomén, že od zelenej k červenej. Smerom zo severu... Smerom na na juh. Ten, tie severské krajiny e, sa vyznačujú s tým, že v podstate sú veľmi založené na prevencie. Čo je to Dánsko, Švedsko, Norsko, Fínsko. Oni veľmi majú aj systém preventívnej starostlivosti rozbehnutý, ale aj v nemocniciach. Oni veľmi e, uvažlivo dávajú antibiotika pacientom. Majú veľmi dobre rozbehnuté profilaktické režimy pred operáciami pacientov. ako Celkovo majú aj týchto pracovníkov prevencie infekcií. Kdežto smerom na juh, tam už je to horšie. Tie krajiny Južnej Európy sú trošku benevolentnejšie a trochu dosť, pretože napríklad Grécko je vyslovene top krajina, kde je najväčšia rezistencia. Tam, tam raj existujú antibiotika bez predpisu. Áno, v mnohých krajinách sú mm -hmm. dokonca ich kúpite na pumpe, tie niektoré základné skupiny antibiotík, takže to je veľký tiež problém, ale oni už s tým tiež niečo robia, alebo musia s tým niečo robiť. Ale hlavne v podstate aj ten režim je tam trošku taký uvoľnený. Ale to je spôsobí aj, aj s, asi s tým životom tých <laughs> <nejakých laughs> južanských <laughs> krajín, ale ako celkovo najviac objavov čo sa týka napríklad genov rezistencie na antibiotika, pochádza práve z týchto krajín. In, uh, južnej, uh, južnej Európy, čo sa týka Európy alebo u nás, pretože jednoducho tam sa najviac vyskytovali. Mm -hmm. Môže teda byť jedným, jednou z príčin rastúci, rastúci odolnosti baktérií voči antibiotikám aj to, že ich halceme príliš veľa? Áno, to spotreba. Mm -hmm. Aj keď trošku si myslím, že sa to preceňuje, lebo ako ono treba o tom hovoriť uh, v takej trošku vyrovnanej dimenzii. Uh, veľký problém je uh, používanie antibiotík vo veterinárnej rastlinnej produkcii, veľký problém sú odpadové vody a samozrejme veľký problém je aj užívanie antibiotík, ktoré sa robí zbytočne. Ono moc nám nepomohol COVID, pretože... Nevedelo sa na začiatku, treba, netreba, lebo mnohí lekári vychádzali zo skúseností, že keď sú chrípkové pandémie, konec koncov pri chrípke často máte bakteriálnu koinfekciu, mm -hmm. teda nejaké najmokokové koinfekcie, ale môže byť aj v nemocnici čokoľvek iné. A už keď ste ventilovaní, tak, tak 7 dní, ale dlhšie neudržíte dýchacie cesty bez toho, že by tam neboli baktérie. Čiže pri tej umelej plúcnej ventilácii, ktorá trvá možno viac ako 7, možno viac ako 5 až 7 dní, tam je vždy riziko, že sa rozvinie teda infekcia bakteriálna. Čiže to... treba podávať antibiotika? Áno, treba podávať mm -hmm. antibiotika. Pacient dlho berie antibiotika, počase zistíte, že má kvasinkové infekcie, dávate zase antimykotika a začínate byť v blúdnom kruhu. A potom je to už iba na tom organizme pacienta, či to zvládne alebo nie. Ozaj tie infekcie v nemocniciach sú určitá daň za život a to, že jednoducho zachraňujeme tých chorých pacientov. A ono to bolo také úsmevné, že všetci sa tešili pri tom COVID-e, že, keď, že sa nakúpia tie ventilátory. A, a tak určite v nemocniciach takí nadšení neboli. Len ako viem, že nápoj na ventilátor pacienta, odsledovať ho, urobiť to dobre, to je ozaj umenie, ako ozaj klobuk dole pred mnohými týmito odborníkmi v intenzívnej starostlivosti, ktoré, ktorí majú veľmi stresujúcu robotu. A druhá vec je, ešte zabezpečiť pritom, aby pacient nedostal tú infekciu. Lebo v tý, na tých jednotkách intenzívnej starostlivosti je tých infekcií najviac. No, ale to neviem. je, hádam, aj nemožné, že zabezpečiť. Lebo tie baktérie sú naozaj všade, to sa nedá spraviť, no, no úplne až také, sterilné prostredie. Až také nemožné to není. Napríklad ja som vo Švečersku v nemocnici videla, že v podstate v určitých nemocniciach napríklad pacientom, ktorí boli na jednotke intenzívnej starostlivosti, chodili ošetrovať dentálny hygienici usnú dutinu. Aby sa tam nepomnožili baktérie, ktoré oh. napríklad by potom mohli spôsobiť aj tú infekciu v hlbších struktúrach plúc. Takže to sú, mm. ale ozaj to boli výkony, ktoré boli uhradzané ich nemocnicami. U nás v podstate to, že urobíte najvyššie nejakú starostlivosť pre pacienta, to u nás poisťovne nevidia. To je veľký problém. Mali by byť aj preventívne výkony u pacientov nejakým spôsobom hradené z verejného poistenia. A pokiaľ si aj poisťovne nezačnú uvedom uvedomovať, že toto je veľmi dôležité zaviesť a mnohé výkony vedia robiť proste sestry a takto by sa do tých nemocníc mm. dostalo viac peňazí, tak zapravia tieto preventívne výkony, tak jednoducho potom je to na samotnej tej nemocnici, ktorá to kvázi robí z toho, čo zarába, z toho zisku a ukrajuje z toho. A jednoducho nie, potom všetci sú motivovaní robiť tú prevenciu. A prevencia, ako to poznáme bežne z života, tak aj v tej nemocnici musí byť. A čo sa týka infekcií, sa týka práve týchto rezistentných. No práve počas covid asi bol dosť problém s tou prevenciou, podľa toho, určite, popil, určite. to bolo preťažené všetko. A... Áno, v takýchto podmienkach sa nedá v podstate dodržiavať, ako môžete hovoriť čokoľvek, ako, ako má byť, ale jednoducho, ako keď, par, keď, človek pracuje v strese a hlavne, keď je málo zdravotníkov, a to je dokázané, kde máte málo zdravotníkov, málo sestiek, tam je veľa infekcií. V podstate to je základ mať dostatok pracovníkov, tým treba začať v každej jednej nemocnici a ozaj tie koeficienty pomeru sestra-pacient sa držia dlhodobo u nás na veľmi nízkej úrovni a toto veľmi praje rezistentným baktériám. Pretože len keď si zoberete, koľkokrát v podstate má urobiť nejaký výkon, či už dezinfekcia rúk, či už ošetrenie rany pacienta a všetky tieto náležitosti. Ak tých sestier nie je dosť, tak jednoducho na toto sa potom zabúda, odkladá sa to, alebo sa to nerobí až tak často, ako mm -hmm. má. A pokiaľ na to nie sú štandardy a nie je to presne stanovené a jednoducho nie je to pokryté personálom, tak my nemôžeme potom vyčítať nemocniciam, že produkujú veľa infekcií, pretože systém tomu vôbec nepraje. Mm -hmm. Vy ste spomínali že také tie týmy, ktoré pôsobia v nemocniciach a zameriavajú sa práve na vyhľadávanie ložisk alebo zdrojov takýchto antibiotík kam odolných baktérií funguje to u nás niekde? Funguje určite. V posledných rokoch sme sa veľmi dobre rozbehli, aj keď ešte 10 rokov dozadu by sme povedali, že je trošku tragédia, ale sme dobre našlapnutí, aj keby by sme potrebovali v systéme viacej lekárov. Určite, pretože u nás epidemiolog, tak nemocničný, pravý môže byť len po štúdiu medicíny a po príslušnej atestácii z epidemiológie. A epidemiológia ako odbor je veľmi, veľmi u medikov nepopulárny. Prečo? Jednoducho, akože odbor? Ako odbor ako, ako odbor, Ja som myslel, akože človek. Nie, nie, nie. Atestova, atestova z epidemiológie chce veľmi málo tak, tak, lekárov. Tak, tak. A jednoducho možno tam to, že nevidia na konci toho procesu toho pacienta tú priamu nejakú interakciu s pacientom, lebo väčšinou lekár chce liečiť. A tá epidemiológia ide skôr do, to, do tej prevencie a nie vždy je tam na konci dňa v podstate ten pacient. A druhá vec je, že možno v tom ešte voľkedejšom režime mnoho epidemiológov bolo lokalizovaných na tie úrady verejného zdravotníctva. To neboli nemocnice. Uh -huh. A teda bola úradnícka práca a začalo sa to obmedzovať na dávanie pokud a štátny zdravotný dozor, ale ono v podstate tá moderná epidemiológia dneska je úplne iná a tu by sme mali nejakým spôsobom viacej tlačiť tým mladým lekárom, aby sme získali takýchto odborníkov, ktorých vlastne chcú tam pôsobiť, lebo nám tá generácia sa dosť stráca ľudí, ktorí by v tomto odbore chceli pracovať. No a potom sú to potom aj tie iné profesie. Máme verejných zdravotníkov, napríklad fakulta, kde pôsobím, tiež vychovávame a my ich potrebujeme umiestniť do praxe práve k týmto lekárom. Oni budú im v podstate pomáhať v takých tých bežných sledovať hygienu rúk, dezinfekčné opatrenia, lekár zase rieši potom tie infekcie. Ono sa to tak krásne spojí a vzniknú týmy, ktoré v podstate asistujú tým klinikom pri prevencii, sledujú infekcie, dávajú im reporty, takto máte rezistenciu, toľko infekcií máme, tu by sme mohli toto zaviesť preventívne opatrenie, tu, tu vymeníme teraz, proste tieto látky nám nefungujú, lebo keď zoberete v niektorých mnohých takých menších nemocniciach, sa o toto nikto nestará. A to je, to je veľmi zlé, pretože keď sa o niečo nikto nestará, tak potom to jednoducho no. sa nevykonáva, nefunguje to. Potom ako to, ako to funguje v Trnavskej nemocnici. My, my sme oddelenie nemocničnej hygieny, ktoré v podstate je tvorené štyrmi zamestnancami. Je to práve možno preto, že do toho dlho bušíme a tlačíme. Ona nás zakladala vlastne profesorka Strehárova, ktorá bola infektologa, ktorá v podstate veľmi videla toto v zahraničí, tak toto funguje. Ale musím povedať, že iné nemocnice majú už oddelenie nemocničnej hygieny, či už je to v Martine, alebo je to v Bratislavskej nemocnici, v Košiciach, v Poprade, v Prešove. Už v podstate budem ako málo kde hľadať, že nemáme, ale zase otázka je, čo robia a koľko ich je. Pretože na takých stol vožok v Amerike máte jedného takéhoto pracovníka. Uh. No. U nás my sme v podstate tak, že na, keď, to, keď všetky okče prížmurím, tak možno na 400-500 vožok je jeden, 1. ale iba vo veľkých fakultných nemocniciach. Veľmi dobre má rozbehnutú prevenciu aj Svet zdravia, ktorý má v každej jednej nemocnici už pracovníka minimálne jedného a má potom aj jedného hlavného epidemiologa, čo je tiež veľmi dobré. A tlačia jednoducho tú prevenciu. Takisto vidím, že tam tá snaha je, robia Kongres bezpečnosť pacienta. To znamená, že ono sa nedá povedať, že sa niekam posúvame, ale stále sme trošku na chvoste, keď sa porovnávame s inými krajinami, lebo napríklad toto, toto zamestnávanie ľudí do prevencie v nemocniciach už v Spojených štátoch začalo v 70. rokoch. Aha. Takže my sme stále možno niekde o, tak na začiatku, ale zase možno mnohé veci, čo oni sa učili ne, v praxi, tak my už teda hm. sa neučíme, ale už vieme, že toto áno, toto nie a niektoré veci musíme upraviť na naše podmienky, napríklad tie staré budovy, nemocnice mm. a podobne. Takže do budúcna bude veľmi dôležité, aby si najmä tí v nemocniciach uvedomili, že toto sú esenciálne zložky, ktoré potrebujú v tých nemocniciach pracovať. Hovoríte, že sa to teda posúva smerom vpred, možno síce pomaly, ale posúva predsa len. E Znamená to, že sa darí ako tak bojovať s tou rastúcou odolnosťou voči antibiotikám, alebo tie baktérie stále vyhrávajú? A kde, kde, máte preventívne programy, tam sa dá. Lebo máte dneska širokú paletu možností, ako to robiť. Najmä potrebujete mať aj veľmi dobrých partnerov v oblasti mikrobiológie, alebo teda mikrobiologické diagnostické laboratória, ktoré vám robia vyšetrenia. A potrebujete si my kooperovať a indikovať, kedy čo skrínovať, kedy čo odoberať, či musíte vedieť, kam nejakú vzorku poslať vyšetrenia vyšetriť aj z toho prostredia nemocničného. Bolo dobudované Národné referenčné centrum pre nozukomialné nákazy, čo je veľmi dobrá vec, kde v podstate sa buduje už teda nejaký tým ľudí, ktorý bude zabezpečovať aj takú úplne nadstavbovú diagnostiku. Takže ono je to všetko fajn, ale zase na druhej strane uh, musíme sa zamyslieť aj nad tým, že tie baktérie majú stále náskok a, a veľký. A my v podstate sa môžeme iba s nimi snažiť hrať nejaký vyrovnaný boj. My, ten, my si musíme dopredu uvedomiť, a je to veľmi náročné, že ten boj nikdy nevyhráme. Mm -hmm. Lebo rezistentné bakterie tu boli, budú a sú, a to nie sú moje slova, to mnohí významní mikrobiológovia, epidemiológovia stále hovoria, my len môžeme hrať nejaký trochu vyrovnaný boj a snažiť sa tie dopady tých, tých infekcií alebo tých multiresistentných baktérií stláčať čo najväčšie minimum. A to najväčšie minimum znamená, že vedieť, čo máme, akú epidemiologickú situáciu, či už v nemocnici alebo aj na celom Slovensku v tej komunite a následne v podstate robiť opatrenia preventívne, ktoré sú k dispozícii a ktoré vieme, že sú efektívne. Úplne základ je samozrejme hygiena rúk, robiť tzv. programy antimikrobiálneho stevarshipu, to znamená, že stretávať sa veľké skupiny odborníkov, pediatrov, plúcnych doktorov, áristov a každý, aby vedel o tom svojom oddelení, čo tam má a vymenili tie skúsenosti, preklady pacientov. Keď máme pacienta s rezistentnou baktériou, nepreložím ho do susednej nemocnice a nič im o tom nepoviem. Upozorním ich, aj keď je to niekedy veľmi dobré, lebo sa ho zbavím, lebo my ho nechceme mať na tom lôžku, je rizikový. Tak ho odsúvame do inej nemocnice, ale to nám problém nevyrieši. Takto napríklad cez COVID sa pacienti presúvali najmä z tých domovov a teraz máme problémy aj v domovoch dlhodobej starostlivosti s rezistentnými baktériami. Mnohí pa pacienti sú zdraví a sú tam kolonizovaní a prichádzajú k nám do nemocnice a napríklad v tom čreve majú tú baktéri môžu ju mať niekde na koži. A my musíme teda prispôsobiť e teda tie metódy a musíme vyhľadávať takýchto pacientov a na to potrebujeme tie týmy. Mm -hmm. Takže ono, ten boj nejako nevyhráme, my ho môžeme len tak nejako stabilizovať. Určité zlepšenie situácie možno je tam, kde tie, týmy na, na tú prevenciu fungujú, ale tam, kde sa nič nerobí, tak tam je tá situácia asi problémová. to už tam by, mal, tam už by mali v podstate určité byť nejaké štátne politiky a určité nejaké, nejaké možno premyslené kroky ministerstva zdravotníctva byť podniknuté. Ale hlavne, keď neviete, čo máte, neviete, čo robiť a to je základ. Len toto, čo hovoríte, aj celá tá prevencia, mne to skôr pripomína také hasenie požiaru, lebo presne ako hovoríte, tie baktérie majú stále nejaký náskok, nie je možné zmeniť nejak prístup k nim, lebo aj z toho, čo sme tu doteraz povedali, ona tá antibiotická rezistencia je vlastne podľa všetkého do veľkej miery e, vplyv človeka na ano. evolúciu tej baktérie. Čiže my sme si ich vlastne vypestovali, urýchlili sme evolúciu. Nedá sa to, že by sme išli nejak z opačného konca. Spomínali ste bakteriofágy, čo sú mm -hmm. baktérie, ktoré žerú baktérie. Vírusy baktérie. Albo, teda, no, tak. E, tak evolúciu nezastavíte. <laughs> <laughs> to je áno, Ako sa aj my vyvíjame ľudia, tak sa vyvíjame baktérie, ale no, no keď sa množia baktérie, tak je to rádovo veľmi, <laughs> veľmi, veľmi vysoko rýchle. Uh... uh ale určite sa dá nejako spomaliť a, a, určite sú aj nejaké nástroje, ako aj týmto zasiahnuť, ale e, veľmi sa nad tým zaoberá aj celé, celá Európska únia, pretože v súčasnosti je taká stratégia, volá sa to, že je One Health, ako jedno zdravie. A v rámci tohoto konceptu One Health máme práve ten problém antimikrobiálnej rezistencie riešený tak, že sa alokuje veľmi veľa zdrojov na výskum práve v tejto problematike a spájajú sa ľudia nielen z medicíny, ale aj z, z environmentálneho prostredia, z veterinárneho prostredia zo teda životného prostredia a teda všetci dokopy dávajú nejaký koncept, ktorý by mohol fungovať. Pretože ja môžem mať aj špičkový tým preventívnych nejakých ľudí, alebo teda ľudí, ktorí spôsobia v prevencii v nemocnici, môžu mi dobre indikovať lekári antibiotika, ambulantní lekári budú dávať pozor, nebudú preskribovať zbytočne a môže nám to fungovať super, ale ako náhle v tej veterinárnej sfére sa budú naďalej používať napríklad antibiotika ako rastové faktory alebo v podstate na iné účely, ako sa majú, bude sa pre na ne robiť i nejaká liečba, ktorá není potrebná alebo skôr nejaká profilaktická. Mm -hmm. Na druhej strane budeme mať v životnom prostredí neriešené odpadové vody, tak nám to nič nepomôže, lebo v podstate globálne stále bude tlak na tie baktérie, aby stále boli rezistentné. Čiže ono sa už zistilo, že len jedna intervencia nepomôže. Tých Presne. intervencií musí byť viacej a to je asi ako, tak, ako keď chcete chytiť toho holuba a uteká v podstate a padnete z tej strechy, nechytíte ho. Ale ono v podstate, keď nastavíte nejaké tie pásce a v podstate pôjdete na to viacerý z viacerých smerov, tak sa môže stať, že sa to podarí. Mm -hmm. V tomto prípade úplne to, akože nikdy sa nám nepodarí vyhrať tento boj, ale môžeme stlmiť tie následky aspoň také, že nebudeme mať toľkoto pacientov, ktorí mávajú tieto neliečiteľné infekcie. To je akože ad jedna. A druhá vec, že spomalíme ten vývoj, ktorý je v tej rezistencii, aby sme Naštartovali vedu a výskum, aby začala sa zamýšľať možno trochu aj iným smerom, že nielen možno antibiotika, ale sú aj iné smery, čo sa týka liečby infekcií, či už je to imunoterapia, alebo teda napríklad v tej dezinfekcii používanie aj nielen chemických látok, ale aj niečoho iného. A možno to niečo iné bude efektívnejšie, A to nevieme. Čiže my potrebujeme naštartovať výskum, slušný, seriózny výskum, ktorý bude koncentrovať veľké skupiny odborníkov prierezovo, interdisciplinárne, my tomu hovoríme. A na druhej strane potrebujeme úplne tie bežné preventívne opatrenia a zastaviť to šírenie, aby nevznikali smrteľné infekcie v nemocniciach. A toto druhé je ľahšie ako to prvé. Ten výskum bude nejaký čas trvať, ale tú prevenciu a v tom bode času teraz vieme urobiť niečo v tých nemocniciach a stačia na to kvalifikovaní ľudia a stačí na to budžet, ktorý je určite menší ako dôsledok celoročnej liečby tých smrteľných infekcií. Mm -hmm. Len to na konci toho dňa musí niekto tam hore si uvedomiť <laughs> a musí aj správne tie financie, ktorých je všade málo dobre alokovať. No, podarí sa podľa vás, nehovorím, že vyhrať ten boj, udržať tú remízu? Remízu sa bude dariť udržať, pokiaľ začnú ľudia uvedomolo pracovať práve na tom, mm. že jednoducho toto je vážny, seriózny problém, lebo mám taký pocit, že aj mnohí klinici si to nejako neuvedomujú a jednoducho častokrát sú takí benevolentní, však, však čo, však, však dobre liečím a ako liečím a bohužiaľ častokrát, nechcem radšej menovať odbornosti, aby sa nikto neurázil, ale jednoducho ten benevolentný prístup, napríklad poviem, to sú celoslovenské dáta, antibiotická profilaxia na Slovensku. Idete na operáciu a budete dostať antibiotika 24 hodín uh, pred operáciou v dôsledku profilaxie, aby ste nedostali pri tom výkone infekciu, lebo jednoducho pri tom výkone to hrozí. Uh -huh. To je bežný štandardný postup. A niekedy tá profilaxia nie je 24 hodín, ale niekedy je u pacientov aj 3, 4, 5, 10 dní a ona sa zmení na liečbu tou istou skupinou antibiotík, ktorá v podstate mala byť podaná len... Počas tých 24 hodín. Čiže to je veľký problém, pretože tá profilaxia sa stáva liečbou a ona napríklad nebola vhodná na tú liečbu a otázka je, či to tam vôbec malo byť. On sa vlastne prekrýva ten pacient, aby nedostal infekciu. A ono, prečo to robia? No, robia to preto, lebo na nemocnice sú v katastrofálnom stave a možno aj tí chirurgovia sa aj boja, že jednoducho po tej operácii nikto nechce mať uh -huh. komplikovaného pacienta s infekciou. Uh -huh. a teda prekr... Oni vedia, že to možno čas funguje, prekrýme tých pacientov, ale v tom čreve sa deje obrovské množstvo procesov a každé jedno antibiotikum a každá jedna liečba, a najmä zbytočná liečba, je veľký zásah do imunity pacienta a najmä do toho črevného mikrobiomu. O tomto sú dneska už rozsiahle štúdie. A ak to ten pacient nemal dostať, antibiotika, tak práve, že do budúcna mu to môže oveľa skomplikovať, či už aj tú liečbu, následne toho ochorenia, alebo do budúcna ďalšie možné komplikácie priviesť, ktoré má mať. A my vieme dnes, podľa bodových prevalenčných štúdí profesorky Števkovičovej z Národného referenčného centra pre nemocničné infekcie, že 80 prípadov do antimikrobiálnej profilaxie je v podstate viac, viac ako 24 hodín. Takže na toto máme dneska dáta, s ktorými treba niečo robiť. Treba nastavovať systémy v nemocniciach, aby jednoducho toto nebolo možné a treba vlastne vysvetľovať a vzdelávať najmä mladých e, lekárov a potom aj prevzdelávať možno tých, ktorí idú v tomto režime, tých starších. Takže toto je ale problém nielen u nás, ale myslím, že celoeurópsky uh -huh. a niektoré opäť tie moderné nemocnice napríklad toto riešia, vedia, že to je problém a tie, ktoré v podstate si myslia, že nič, no tak nechajú to tak a to nám opäť selektuje do prostredia rezistentné baktérie. Čiže práce ako na kostole, ako sa hovorí v Trnave. Tak. Očividne teda sa nudiť v najbližších 10 ročiach nebudete ani vy, ani vaši kolegovia. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie a možno niekedy opäť na budúce v štúdiu tu opäť dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie.